Dneska máme stáže z neurológie a rozhodla som sa vás zobrať so mnou. Sice začínali až 8:30, no ja som si radšej pospala a klasicky zase som nestíhala. Na stáže si moc 10 brať nemôžeme a preto sa snažím dbať na bohaté raňajky. Inak ja som si obľúbila túto proteínovú zmes od Venery, pretože príprava nezabere ani 10 minút a to mi naozaj ráno pomôže. Aby som to spravila ešte zdravšie, tak som na panvicu použila tento BioExtra panenský olivový olej, ktorý je vhodný aj do teplej kuchyne. A zdravé nenasýtené mastné kyseliny s týmito nadýchanými lievancami sa mi postarajú o výživné raňajky, ktoré ma zasítia na celé dopoludnie. Pozri, ak to dokonale vyzerá a ešte lepšie to chutí. Celá som to zjedla, išla som sa ešte nalíčiť a utekal som na autobus, nech nemeškám na stáž. Neurológiu máme v univerzitnej nemocnici na Mickiewiczowej a naše šatne vyzerajú jak z 18. storočia. Tu sa už presúvame do bloku H do neurologickej kliniky, kde to bolo akoby z inej dimenzie. Kúkajte, aké moderné. Najprv sme mali prednášku a potom sme sa presunuli za pacientmi, kde sme mali odobrať anamnézu. Teda zistiť čo najviac informácií o pacientovi. A potom sme si pomocou týchto kladiviek mali navzájom kontrolovať reflexy a bolo to naozaj sranda. Potom ísť domov, prezlieť sa do niečoho comfy a dať prať. Používam tento eko-univerzálny prací gel, ktorý obsahuje prírodné zložky, je vhodný aj pre citlivú pokožku a vydrží až 20 praní. Požehlila som a skúšala som si kresliť dolnú šestku, pretože tam tá anatómia dá naozaj zabrať. Spríjemnila som si to ešte malým snekom a to mandlami v mliečnej čokoláde. Je to zdravšia forma maškrtenia a dokonca obsahujú antioxidanty, ktoré bojujú proti predčasnému starnutiu. Ešte bicykel a keď ma frajer uvidel pred telkou, že jem tie mandle, tak si musel dať aj on. A keď chceš viac takéhoto kontentu, tak mi hoď follow.